To sa aj najbnúť. Bol strašne ďaleko, Miško. Idem do nich. Tak, to som spravil ako dobre. To som čakal, a ten Sven absolútne nemohol nič. Chlap si vynie všetky spely a čo si myslíš, že akože čo? A ten Sven čo? Na našom Garminikovi. Teraz ideme byť vypingovaní asi. Čo za p***? German! Myšlienka bola, prevedenie úplne. Mám česku, nechceš? A čo? A čo mám urobiť, keď nemám húlku? Neviem. Flash, auto-attack, idem na Svena. Nemá flash, vieš. To, ja som ani nie, auto-attackom som priskakoval, ale asi by som mohol aj tak. Teraz ak kapneš tu, tak nemôže nič. To je pravda. Toto je inak... Aké informácie sú získané pre našich, ale... Na Fury ide k topu, na Svejne príbne, môžeme? Nemôžeme. Ja tu frizujem bot. Vidím. No boha, Varus. Tak teraz čo spravil? Nemám bardy. Ten Sven to vyšiel ako Gouty, nemá flash ignite. Rypiasu. To na Fury je všade, no. To je problém veľký toto. Je to Lukáš, to mŕtvy. Neujdeš? Blázen. Čaj. Máme debil. Môžeš hoci koho. Kosono. To nemá zvládnutý kódku. Ale zase akože, keď budú hrať s nami, ten Jarvan, môže byť aj totálna bagaňa. No je dobrý setup na fight, reálne. No veď to, že na fight máme dobré, ale to je tak všetko. Dobre, neultím. Ak by náhodou na Fury som chcel prísť. Bež. Na Fury? Ja, on flashol. On flashol mi tú Ečko, chápeš? A my to môžeme aj jedna vec, a ten syn, že čo? Toto ja som mohol teraz kľudne hodiť. Daj mu koja, mám na útu. To je dead, to bolo. Počúvaj, ale majú naši oči? Veď ja som 100 hodín pingoval vopred. Išiel preč. Respect. Idem odber junglu. Nemám 3 sekundy ulty. Si to taknem. Disengage úplne? OK, idem k tebe? No, počkaj, no tak. Nemôžem, aj keby som chcel. Flashne ku mne s ňou, no, ty inteligent. OK. Bohužiaľ, no. Neviem, či tu je sám, či čo. Ja neviem prečo, kde som. No viem, Miško. Lebo toto tu nakráčal ako národný hrdina. Idem na tento. Miško. Ja som bekol. Ja som nečakal, že tu budú kúške traja, no. Keby ja som to aj za back. Ja som neprovokuj, aby neflashoval. Zerám na healthbary. Keby ja som, čo ten kam slidoval teraz? Tam aj zabil si. Nice. Máš ignite ešte ready? Na Fury za tebou? No, ak môžeš ísť po linke, tak prežij ty reálne.
Toto bol from downtown hook. To dostávam ability haze od damage. A ešte keď with the champion that died, damage within 3 seconds dies, keď 15, na 6 sekúnd, na 8 sekúnd mám 15% obmývam. Tak to ani nehitli. Čo robí? To tam deje. Ale počúvaj, on je sprostý ako tágo. Musel som ho nedať, večko. Poď preč. Synku ide tam. Možno úplne back. Okej. A ups. Dostáva? Baron, dám, že si nie si. Poď. Ja, mňa to trafilo. Ten Yasuo má 5 IQ. Počkaj, toto chcel ísť na ADCčko inak, ne? No, toho do ako inak, prvá. Vieš? Ja vidím. Máte ju? Či musím ísť aj ja? Poď. No idem, ale som celkom ešte far from home. Ale akože ak tu na Fury zabijeme, som za teba Tá už tá vyšla. portla? Nie, ona tam bola proste. Windwall ja sú prvýkrát dobre? Na Fury nechceš zabiť? Za nami Sinjet? Ty toto? Portil? Ale ne, až dole. Sinjet. Baron. Port. To je super, že má dvakrát to tu nemôžeme fajtiť, či? Tak si môžeš to rozprávať. Lukáš, Nejdem sa vyjadrovať, lebo my máme zase opice v týme. Vidíš, prehrali sme. jednu šla. Však lebo prečo? Lebo nemôžeme ísť jednu postavu. Či jednu onú vec. Ale musíme tam vymýšľať blbotiny. Podľa mňa je východisko jednoznačné. Že budeme zase 4, vieš? No inhib. Nevyhráme to 3v3. Musím to vrátiť. Máme to? Si ďaleko, Lukáš, ja sa k tebe nedostanem. Aj s lukom, pekne. Hextechom som tankuje. Ty kokot. Ja počujem Miško. No, dobre. Ten heal, čo?